Rozprávali sme sa o tom, či sa Európa dokáže brániť. Otázkou je, ako sa to bude vyvíjať aj v priebehu nasledujúcich rokov. Zažijete niekedy deň, kedy by základom európskej obrany nebolo NATO? Sú európski spojenci v NATO rukojemníkmi Trumpových požiadaviek? Mysleli ste si niekedy, že by ste mohli vidieť, ako jeden člen NATO ohrozuje územnú celistvosť iného? Myslím, že teraz predseda vlády Grónska hovorí verejnosti, že útok sa nedá vylúčiť. Hovorili ste o bezpečnosti v Arktíde. Bez ohľadu na to, ako sa z tohto sporu o Grónsko dostaneme, zdá sa, že dynamika v rámci NATO sa zásadne zmenila. Včera vám povedal Macron, prechádzame do sveta bez pravidiel. Nepoškodilo toto všetko zásadne základy NATO, spoločnú dôveru, spoločné hodnoty? Musia európski spojenci v NATO viac premýšľať o tom, aby mali spôsobilosti, ktoré sa prekrývajú so Spojenými štátmi? Nož, otázkou je, keď sa zhodneme, že existujú nejaké šance na dlhotrvajúci mier, sme ako Európa pripravení na to, čo bude nasledovať s Ruskom?